Vážení priatelia, vitajte pri ďalšom vlogu. Viem, že niektorí si hovoríte, bože, čo sa stalo? Ten gulo sa nám nejako rozbehol. Nikdy neviete, na aký dlhý čas je toto posledné video. Takže uvidíme, nechajme všetko otvorené len tak. Dnešná téma bude pre niekoho možno, že trošku citlivá. Pre niekoho zase môže byť taká, že dobre, že to ten Kubo hovorí, rozpráva mi z duše. Doba sa mení. Vždycky sa doba menila. A máme tu napríklad ľudí, máme tu ženy, ktoré majú oveľa väčšie práva, lepšie postavenie v spoločnosti, ako mali, ja neviem, 100-120 rokov dozadu. Ale zase mali by ste si pamätať, kde je vaše miesto, OK? Ale máme tu napríklad aj takú vec, čo sa týka gejov. To, čo sme o nich rozprávali 15-20 rokov dozadu, aj keď v rámci strandy, to by nám už dnes neprešlo. A to je dobre. Pretože my ako spoločnosť ukazujeme väčší rešpekt, väčšiu úctu k ľuďom, ktorí sú z nášho pohľadu iní. To je dobrá vec, ale ešte stále sú tu určité skupiny ľudí, ktoré sa nachádzajú v takom tieni. A medzi tieto skupiny ľudí patrí aj skupina, a to sú ateisti, medzi ktorých sa teda zaraďujem aj ja. A ja vám teraz poviem, čo mi tak vadí na náboženstve a to, ako sa správajú ľudia k ateistom. Pretože keď sa niekto označí za ateistu, tak je to také, že má to taký negatívny podtón. Ale zvlášť, čo mi vadí, je, keď napríklad verejne pôsobí nejaký človek a vezmite si príklad, že by nejaká strana alebo nejaký politik by vyhlásil na verejnosti, že je ateista. Myslím si, že v našej spoločnosti, v konzervatívnej spoločnosti by mu dosť preferencie išli dole. Ale teraz sa nebavíme o tom, že nejaká strana, nejakí ľudia sa nevyjadrujú k svojmu náboženstvu, ale bavíme sa o tom, že jasne deklaruje a povie, že som ateista. Boh je nezmysel. Preto mám pocit, že sú ateisti ako keby tak utláčaní v tomto zmysle trochu do pozadia. Pretože všetci máme vieru, všetci máme právo veriť na niečo alebo neveriť vôbec nič. Ale toto sa týka dospelých ľudí. Keď si dospelý, rozhodni sa, rob čo chceš. Je to tvoja vec, choď si za svojím, čo vidíš, je to tvoja cesta. Len tým nedojebávaj životy ľuďom okolo. To, o čo sa mi tu teraz jedná, sú hlavne deti. Lebo deťom je už od malička vtlkané do hlavy nejaké náboženstvo, vymývaný mozog. Vezmite si už len napríklad taká vec na odľahčenie. Ježiško nosí darčeky. Kresťanský Ježiško nosí darčeky a ty ako chlapec sedíš v kostole vedľa babky a pozeráš sa na toho chudáka Ježiška, ako tam visí na tom kríži a hovorí si, on nosí darčeky? Tento chudáčisko dobitý, krvavý, rozbitý na tom kríži, klince v rukách, klince v nohách, odetý len v nejakej osuške. On mi má nosiť darčeky? Tomu neverím. Tomu neverím. A neverím, že on sa obetoval za nás, umral za všetky naše hriechy a my, hyeny, od neho ešte chceme, aby nám kurva nosil darčeky. Babka, čo to je? A babka, Kubo, nehreš. Kubo, nehreš. A ďalšia vec je tá, že sa môžete vyhovoriť ako rodič na Ježiška. Áno, rodičia sú chudobní, tak rodičia povedia Kubkovi, nie, že Kubko, nemáme peniaze. Povieme, no Kubko, Ježiško bohužiaľ nedoniesol, lebo nemal, nestíhal. Kubko je z toho trošku smutný, ale ešte nie nasraný. Hovorí si, OK, veď Ježiško už dostrpel, nie, videl som ho na tom kríži, to stačí. Ale potom Kubko vidí, že každý rok moji spolužiaci a spolužiačky dostávajú darčeky. Hovorí si, kurva, prečo oni dostávajú darčeky a Kubko nedostáva darčeky. A takto v Kubkovi vre, že zatiaľ čo ostatné deti píšu pred Vianocami dopisy Ježiškovi, tak Kubko mu píše výhražné dopisy. Ešte mu aj vystrihuje z novín ten text, aby ho podľa rukopisu nespoznal. A Ježiško stále neodpovedá. A Kubková retorika sa zostruje, tak mu po rukoch napíše dopis. Počúvaj ma, brácho. Varoval som ťa. Posral si si to. Tu dole v kuloároch, babky na záhradke aj v kostole spomínajú, že by si sa sem mal niekedy zase vrátiť. Tak vieš čo? Radím ti, nevracaj sa. Nerob to. Ak nechceš dopadnúť, tak jak naposledy. Potom ťa posadia Mikulášovi na kolena. A Mikuláš sa ťa pýta, no čo môj zlatý, čo? Aj si poslúchal celý rok? Jasné, Mikuláš, jasné, že som poslúchal. Bol som dobrúčky. Isto, lebo ja ťa sledujem celý čas a ja viem, či si poslúchal alebo nie. Ja dobre viem, či mi klameš alebo nie. A ty sa pozeráš na toho Mikuláša a hovoríš si, kurva, ako ty vieš, čo ja som celý rok robil? Ty ma sleduješ? Tak vybehneš na toho úchyla, jak Kočner na Kuciaka a začneš mu nakladať. Tak počúvajte ma, pán Mikuláš, aby ste vedeli, tak teraz sa začne zaujímať ja o vás. Začnem zisťovať,
čo robia vaši blízki, či vy ste poslúchali alebo nie, čo robia vaši kamaráti, ako napríklad Ježiško, ktorý mi dlží. Ako vidíte, Vianoce vždycky boli pre mňa veľmi zábavné, ale späť teraz k tomu hlavnému, čo chcem povedať, a to je to, že vymývame deťom mozgy na škole. Ja teraz nehovorím, že aby sa teda náboženstvo zrušilo, ale dostala sa mi taká pekná myšlienka, že nechajme náboženstvo, ale učme tie deti o všetkých náboženstvách. Nie, aby ich vyznávali, ale aby o nich vedeli. Áno, ukážeme mu, pozri sa, toto je kresťanstvo, tu pár ľudí na zemi, verí v nejakého neviditeľného uja, veria, že ich môže odmeniť, alebo že ich môže potrestať. Potom tu máme islám, to je tiež také, veria na neviditeľného uja. Asi to bude aj ten istý ujo, len sú tam trošku iné veci okolo toho, ale však to nevadí. Potom tu máme Jehovisto, to sú takí podomoví predajcovia. No a potom tu máme ešte môj obľúbený pastafariáni, veľké špagetové monštrum, skvelá recesia. Takže ty, keď vyrastieš, vieš o týchto náboženstvách a pokiaľ budeš chcieť, tak si môžeš niečo vybrať. Ale pokiaľ máš všetkých 5 pohromade, tak z ničoho tomu veriť nebudeš. Niektorí môžu namietať, že ale my vychovávame svoje deti v najlepšej viere, k Bohu, aby mali morálku, aby boli slušní. Ale prečo si myslia ľudia, že náboženstvo je jediné, čo zaručuje dobrú morálku? Toto mi napríklad vadí, to je ďalšia vec, že keď sú nejaké diskusie a je, nehovorím, že všetky diskusie sú také, ale je diskusia o morálke, téma morálka. A sami tí diskutujúci sú len nejakí teológovia, duchovní predstavení, farári alebo kňazi. Není tam žiadny ateista. Prečo? Takže ateista nemá čo povedať do morálky, to s tým nemá nič spoločné. Tak ako môže byť pedofil a vrah ateista, tak môže byť aj slušný, poctivý človek ateista. Tak ako môže byť pedofil a vrah kresťan, tak môže byť aj slušný, poctivý človek kresťan. Napríklad si zoberte, že keby taký Marian Kufa... A tam prijali už gender. Opováži sa tam povedať, že muž a žena. ...sa narodil niekde v Sýrii, no tak by to bol proste radikálny moslim. Tak radikálny, že ešte aj tipci z ISISu by sa na ňo pozerali, že... Bracho, ti jebe? Ten je aký agresívny. Vychovávam svoje deti v najlepšej viere. A tu je otázka za milión. Ako vieš, že tvoj Boh je ten správny? A ten pravý. Ako vieš, že vsádzaš peniaze na toho správneho koňa? Nevieš. Myslíš si, že vieš? Len preto, lebo ti to povedali. Lebo si v tom vyrastal. Keby si sa narodil niekde v Afganistane, tak to, čo si myslíš teraz o islame, by si si myslel o kresťanstve. Je veľká pravdepodobnosť, že by to tak bolo. Prečítaš si napríklad starý zákon, tak ti to nemôže dávať pokoj na duši. Veď podľa starého zákonu to vyzerá, že Boh bol len nejaký zakomplexovaný, sadistický čurák. Plný pomsty a hnevu. Kľudne by si ho mohol šupnúť do spoločnej četovacej skupiny na Messengeri k Stalinovi, Hitlerovi alebo k Mao Tse-tungovi. A teraz, kde hľadať tú odpoveď? Biblia, Korán, Tóra? Alebo letáky od jehovistov, mormónov, kde? Lebo každé náboženstvo rozpráva, že je to práve, že je to najlepšie. Kresťanstvo sa hrdí, že je lepšie, láskavejšie, milšie ako islám. Dokonca buddhizmus, ten sa tvári, že je taký najlepší, najčistejší, aký teda buddhizmus. Nie je úplne tak náboženstvo, skôr filozofický systém, alebo náboženskovo-filozofický systém. Ale tiež to nie je ono. Napríklad následnosť operuje s karmou. A každý človek, ktorý verí v karmu, tak verí v to, že si proste ťaháš hriechy z minulých životov a niektorí, nehovorím, že všetci, ale niektorí ľudia sú potom menej empatickí. Vezmi si, že niekto sa narodí postihnutý alebo počas života dostane rakovinu. Tak sa na ňo pozerajú tak, že no? Chalanisko robil v minulom živote blbosti, preniesol si hriechy sem a teraz trpí. Teraz trpí. Ale však nech sa len snaží. My mu pomôžeme, postaráme sa o ňo, nech to jakž takž prežije tento život, ale nech sa snaží byť čo najlepší, čo najslušnejší a možno, že v budúcom živote sa narodí taký zdravý, šťastný a pekný ako ja. To je s prepáčením kokotina. Necitlivá kokotina. No ale potom tu možno nastáva otázka. Čo je zmysel bytia? Žitia? Nie je to deprimujúce, keď žiješ tým, že tam nič nie je? Nesprávna odpoveď. Vôbec to nie je deprimujúce, teda aspoň nie je pre mňa. Môžem byť použitý ako príklad, aj keď teda subjektívny zážitok a skúsenosť nehovorí o všeobecnej pravde, ale aspoň niečo to bude. Som vychovávaný v kresťanstve, teda bol som vychovávaný v kresťanstve, mám všetky tri sviatosti. Kresťanstva ako takého som sa vzdal niekedy ešte, keď som bol tínedžer. Ostalo mi iba niečo také, ako že nejaká neurčitá viera v nejakého neurčitého Boha. A máme také dva prípady, dve predstavy Boha. Tá prvá je taká, že ten Boh je neurčitý. Je to niečo alebo niekto, nevieme, kde sa
kde sa to nachádza, či nás to sprevádza celým životom a riadi to tu, alebo to bolo len pri vzniku, či to nejako rozmýšľa o nás a či to vôbec rozmýšľa. To je akože milá predstava, že je to proste nejaká záhada, niečo, čo nevieme rozlúštiť, je to iba téma našich debát. To je skvelé, akurát, že nám to trošku komplikuje situáciu tým, že my hľadáme, ako vznikol život, a keď nájdeme, ako vznikol život, tak ešte musíme zistiť, ako vzniklo to niečo, čo zapričinilo vznik života. Komplikované. No a potom je to tá druhá predstava Boha, to je taká tá zakorenená predstava, že my presne vieme, čo si ten Boh myslí, ako berie a ako premýšľa o mužoch, o ženách, čo si myslí o gejoch, čo si myslí o oblečení, ktoré nosia muži a ženy, o jedle, ktoré máme jesť, a vie, kedy ho máme jesť a prečo ho máme jesť a ako veľa ho máme jesť. My presne vieme, za čo nás potrestá, za čo nás odmení. To je celkom boring. Takže si myslím, že taký ten neznámy Boh, to je taký taká populárnejšia forma viery, ktorú si myslím, že aj dosť mladých ľudí teraz aplikuje. A ja som bol tiež taký. Ale tým, že ja som bol od malička taký hľadač, taká špongia, ktorá nasáva informácie, tak som chcel vedieť, som sa stále zamýšľal, ako logicky vysvetliť hento a tamto. Nejak som sa dostal potom k motivačnej literatúre, potom k zákonu príťažlivosti, potom som sa dostal k ezoterike. Tam som nejaký čas aj zotrval, ale toto teraz nebudem rozpitvávať, to si necháme na nejaké iné video. Bojím sa, že tých videí bude viac. Ale vôbec toho neľutujem, pretože viem, čo je práca s kývadlom, tarot, prána, reiki, čakry, astrológia, hoponopono. Viem, kto je Jasmuhin, kto je Bruce Lipton, Osho, Deepak Chopra, Valery Sinelnikov, Vladimír Megreho, Anastázia, Estera, Jerry Hicksovci a ich Abraham, Seth. Proste samé zbytočné mambo-jumbo veci. Toto všetko som nasával a dávalo mi to vždycky nejakú odpoveď, nejakú nepriamu, ale skôr viac hádanok to vo mne vyvolávalo a postupne som si začal uvedomovať, že jediné, čo mi dokáže tie veci vysvetliť a dať nejaké odpovede, je fyzika. Je veda. Zrazu som sa pozrel na Darwinovú teóriu, na evolúciu, na prirodzený výber a všetko mi sedelo. Bolo to zmysluplné a logické. A to, čo sa mi ľúbi na vede, je to, že to apeluje len na tvoj rozum, nie na tvoje city. Čiže keď ty za mnou prídeš s jasným dôkazom, že aha, Boh existuje, ja sa nebudem hádať, poviem, bracho, díky moc. Sorry, ja tak vieš, trošku som zapochyboval, však hádna mi odpustíš. Raz som dostal takú otázku, že ako to, že si taký šťastný, taký vysmiatý, taký, že si nelámeš ničím hlavu. A ja som odpovedal, no tak vieš, prešiel som seminárom Andyho Winsona. Transformácii seba samého, lebo vieš. Klamem, ani zadarmo. Tak zaprvé, nie je to pravda, nie som vždycky vysmiatý, optimistický a šťastný. To si myslím, že je veľmi, veľmi, veľmi málo ľudí. Keby niekto bol so mnou každý deň, aspoň týždeň alebo dva, tak vie, že som človek, ktorý býva aj smutný, či už zo svojich osobných alebo z verejných vecí, alebo nahnevaný. Myslím si, že nahnevaný bývam častejšie. Ja si myslím, že som cholerik. Ja si myslím, že som strašný nervák, že niekedy maličkosť. Ja už napríklad teraz viem. Už teraz viem, že keď budem editovať toto video a pritom tam nie je veľa práce, ešte sa snažím hovoriť viac toho, aby som to nemusel veľa strihať, ale viem, že keď budem editovať toto video, tak budem sedieť za tým počítačom a budem mu tak pičovať ako Kočner Trnkovi. Ty kokot, ty tupý chuj, jak to, že už nemáš miesto, jak to, že je disk plný, však pred chvíľkou tam bolo 6,5 giga, ty jebnutý, drbnutý debil, ty idiot. Takže občas mám problémy so sebaovládaním a jak tak postupne vyprchala aj tá posledná viera, ktorú som mal ešte tamto niečo, len tak zo zvyku, lebo som bol v tom vychovávaný, tak som si uvedomil, že jaký som slobodnejší, voľnejší a spokojnejší. Pretože si uvedomujem, že nado mňou nie je žiadny ujo s palicou, ktorý ma kontroluje, aby som veci robil dobre, aby som sa správal dobre, aby som si potom zaslúžil nejakú vstupenku v nejakom raji, aby som nerobil tamto, lebo budem potrestaný, alebo že nejaké sú na mňa uvalené kliatby a prekliatia, ktoré si zo sebou ťahal z minulých životov a teraz preto trpím. Nie. Proste je to život. Život, ktorý je krásny, ktorý je dobrodružný, je veľmi, veľmi záhadný a to na to milujem a je veľmi inšpiratívny. A to sa mi práči. To sa mi páči. Preto byť ateistom je super. Táto téma by bola na diskusiu možno, že nie že na hodiny, ale na dni. Preto sa to nedá zhrnúť do nejakého 5 alebo 10 minútového vlogu. Ale je veľa vecí, či už na YouTube, či už v knihách. Ak ma môže niečo odporučiť, čo som za poslednú dobu naozaj veľmi dobre čítal, tak je to Boží blúd od Richarda Dawkinsa.
Ešte nedávno napísal knihu novú, ktorá vyšla v novembri. Neviem, ako sa volá, ale ak ju nájdem na internete, tak ju nájdete tuto. Bude obrázok. Ak sa ten obrázok ešte stále neobjavil, tak som to kurva asi nenašiel. Takže toto sú len nejaké odporúčania odo mňa. No a asi sa vidíme potom pri nejakom ďalšom videu na ďalšiu tému, ktoré nasere ďalších ľudí.